ani teraz. Stačí bohate, ak pôvodca veľkej väčšiny problémov tejto vlády odíde z vlády, ak teda Igor Matovič opustí stoličku ministra financií, prestane byť na ňu prilepený. Ja sa okamžite vrátim na ministerstvo hospodárstva a aj s mojím tímom budeme pokračovať v našej práci a dokončíme všetko, čo je rozrobené tak, aby tie ceny elektrickej energie na budúci rok boli, ako sme slúbili. Všetko je to na dobrej ceste. Nič nenasvedčuje tomu, že by sa to nemalo podariť. Veľmi ma mrzí, že ani Igor Matovič, ani v podstate nikto iný z OĽaNO nevyužili 2 mesiace, ktoré sme dali na to, aby sa v kľude mohli rozhodnúť, čo vlastne chcú, a aby sme ten čas využili na plynulý prechod. Toto bohužiaľ sa nepodarilo. Už v júli som vyzval aj Igora Matoviča, aj Eduarda Hegera, aby mi oznámili meno môjho nástupcu. A tak, aby som tohto nástupcu vedel zapracovať, aby som vedel vysvetliť, čo v akom je stave, čo treba ešte robiť, aby som mu v kľude odozdal agendu. Takto sa to robí v civilizovaných spoločnostiach. Tu sa to nestalo. V podstate, okrem 3 stretnutí, ktoré boli viac menej zbytočné, sa neudialo vôbec nič. Meno môjho nástupcu neviem dodnes, a to už som niekoľko dní v demisii. Toto je veľmi dobrý príklad preto, ako sa nemá a nedá riadiť štát. No, namiesto toho teda sme dostali posledný deň, 31. augusta, 10 požiadaviek, ktoré viacero z nich jednoducho je pre SaS nepriateľný, napriek tomu sme pripravení o nich alebo o tom zvyšku vyjednávať, ak bude splnená naša zásadná podmienka. Každopádne Igor Matovič vedel, že neodstúpi a trestuhodne premárnil ten čas, ktorý sme dali na kultivovaný prechod, na kultivované odovzdanie ministerstva. Predstavte si, že by toto bolo opačne. Že Igor Matovič by odstúpil a ja nie. Tak ja si myslím, poprvé národ by si vydýchol. Bol by to dôvod pokračovať v začatej práci, konečne príjmať aj zmysluplné riešenia. Určite by som ja nevyplakával, aby sa ten Igor vrátil. To je ten veľký rozdiel. Ja som podal demisiu a Igor Matovič narieka, že nemá mu kto viesť ministerstvo hospodárstva, že sa mám vrátiť a neviem čo. Pritom 2 roky robil všetko preto, aby nás odtiaľ vyštval. Tak v nejakom momente sme si povedali, dobre, stačilo. A výsledok je, že teraz Igor Matovič narieka, že... Máme také pravidlo, že pred vládou nedávame tlačovky. Áno, viem, toto je v podstate reakcia na piatok, pán premiér. Som tu nebol. No. Tak stačí si len toto predstaviť a potom si myslím, bude úplne zrejme, že kto teda to ministerstvo reálne riadil. Teraz mi dovolte pár slov k cenám elektrickej energie. Po dlhom, doslova trápení, sa nám podarilo získať druhostupňové povolenie pre Mochovce 3. Keď si pozriete dnes ten tretí komín, tak už sa z neho parí. Je to samozrejme vodná para, lebo sa nahrieva systém. Bez vydatnej súčinnosti by toto nešlo. Ja samozrejme počkám. Vy ste tu všetci dvojmo. Takže bez vydatnej súčinnosti ministerstva hospodárstva by žiadne povolenie pre Mochovce 3 vystavené nebolo. A toto povolenie 3 bolo podmienkou preto, aby sme obdržali celých 6,15 terawatt-hodín elektrického výkonu zo slovenských elektrární. V tohtoročnej cene to je za 61 eur. No, ale treba zároveň aj jasne povedať, že treba šetriť. Ja viem, že to je nepopulárne, tiež by som bol radšej, keby som povedal, nemusíte šetriť, milé domácnosti, ale bohužiaľ, očakávame, že domácnosti budú šetriť elektrinou vo výške 15%. Toto musí každý zvládnuť, musí ušetriť 15% elektrickej energie. Je to nielen požiadavka Európskej únie,
A v Rakúsku napríklad budú šetriť až 20%, ale je to aj predpoklad na to, aby sme vedeli tie ceny udržať. No a keď sa to stane, tak tu som spísal spolu s šéfom Úradu pre reguláciu sieťových odvetví ceny. Ja mám niekoľko vytlačkov, tie vám tu nechám. Tu sú dnešné ceny. Dnešné ceny vychádzajú na 189 eur aj 90 centov. Je to zložené z týchto položiek. Konkrétne dodávka elektriny, tam je tá samotná komodita za 61 eur. K tomu náklady na tzv. Diagram, kedy sa z baseloadu urobí tá spotrebná krivka domácnosti, náklady na odchýlku, primeraný zisk. To všetko sa nachádza v tej cene 79,60 dnes. Táto cena stúpne na 83 a to z dôvodu, že tie odhadované náklady na odchýlku, tie pôjdu výrazne hore, pôjdu na dvojnásobok podľa odhadu URSA. Druhá významná položka je distribúcia a prenos elektrickej energie, vrátane strát. Tam to pôjde trošku dole, preto lebo elektrina na straty bola rátaná v minulosti z vyššej ceny, 70 eur, niečo, tuto bude už len tých, tiež len tých 62 alebo 61, to pôjde trochu dole. Ďalšiu položku preskočím, TPS, tarifa za prevádzku systému, pôjde trochu dole. Náklady na Národný jadrový fond sa ostavujú nezmenené, DPH z tej sumy. Ostáva TSS. TSS je tarifa za systémové služby. Nevieme ju dnes odhadnúť. Toto je úloha spoločnosti SEPS, ktorá patrí pod ministerstvo financií. Tam nie sú ani moji nominanti. Oni musia povedať, koľko bude nová suma za TSS. A to preto, lebo pri tejto sume nedokážu obstarať tie systémové služby. Tá cena pôjde hore. Toto, bohužiaľ, nie je v našom plive. Nevieme, kam pôjde hore. Toto je otázka na ministerstvo financií, respektíve na SEPS, ktorý je ministerstvo financií podriadený. Toľko to k cenám. Kto ušetrí 15%, bude mať cenu veľmi blízku tomu, čo platí aj dnes. Veľmi ma mrzí, že Igor Matovič sa rozhodol robiť paniku v piatok. Myslím si, že bolo to úplne zbytočné. Keby viac o tej problematike vedel, keby napríklad cez leto sa o to zaujímal, alebo mi menoval môjho nástupcu, tak dalo sa tomuto predísť. No ale v poriadku, iné veci sme zvyknutí. Ja vám pekne ďakujem za pozornosť. Ak budete mať otázky, odpoviem vám ich po vláde. Ďakujem pekne. Krátke, konštruktívne, tak ako to má byť. Predsedníctvo alebo poslanecký klub a vyjadríme sa potom, že čo navrhujeme ďalej. Pán minister, panuje všeobecná zhoda na tom, že tí noví ministri by mali byť nejakí odborníci, nestradníci? Čo ja viem, tak táto alternatíva je asi najpravdepodobnejšia, ale všetky možnosti sú otvorené. Sú už tam aj nejaké mená? Sú tam aj nejaké mená. Viete nejaké špecifikácie? Nie. Všetko? Neprezradíte nám teda aj? Prosím? Neprezradíte nám mená? Dobre, píšte si. A kedy sa ich dozvieme?
keď sa pán premiér rozhodne vás informovať. Váš osobný postoj stále za to, aby Igor Matovič zostal na svojej stoličke, keď vám odchádza koaličný partner? Môj osobný postoj je, či stálo za to, že v tejto situácii ľudia z ministerstva hospodárstva zdrhajú, keď vidíme, že čo nás čaká. To si myslím, že nestalo za to. Ale to si musia zvážiť oni. My sa nemáme dohodnúť dnes. Podstatné je, že my sa potrebujeme dohodnúť a to si myslím, že dneska budeme mať jasné, že čo na tom samite európskom štvrtok alebo piatok a tam máme predstavu. A potom my sa potrebujeme dohodnúť, keď začne parlament. Takže v závislosti od toho európskeho samitu, podľa toho, čo príjmu, tak my príjmeme vlastné opatrenie. Ale platí to, čo som vám povedala, na tom už sme dohodnutí, že musíme mať nástroj a s tým treba ísť do parlamentu na 100%, aby sme v stave energetickej núdze alebo núdzovom stave v energetike mohli stropovať ceny. Toto je určite priorita, ktorú máme, ale mám pocit, že už aj na tom panuje taký konsenzus, že toto musí byť. Vy ste ochotní vládnuť s Igorom Matovičom? Vám to nerobí problém? Skúsme sa vrátiť 2,5 roka dozadu. Zdá sa mi, že už 2,5 roka vládneme s Igorom Matovičom. Vláda nie je spolo kamošov. O tom, aká je vláda, rozhodli ľudia vo voľbách. A myslím si, že každý si to mal zvážiť pred tým 2,5 rokom, že či vie v takejto vláde naplňať svoj program. My, pokiaľ budeme vedieť presadzovať tie veci, ktoré sme ľuďom slúbili, a viete, že sme presadili nájomné byty, pomoc ľuďom v exekúciám, odškodnenie žien ročníkov 57 a 64, zrušenie doplatkov za lieky napríklad pre deti do 6 rokov. Teraz potrebujeme dotiahnuť nájomné byty, exekučnú amnestiu. Pokiaľ tieto veci budú prechádzať, tak kvôli našim voličom pre nás to má zmysel. Z podmienok pre SaS-ku vyplýva, že zrušia kružkovné. Ako toto hodnotíte? Boli by ste za to?